Zdravím všetkých divákov. Čaute. A toto je spomínaná Tina. Toto je spomínaná Tina a ja som vám sľúbil všetkým, že už raz ju zoberiem do auta. Áno, to je Tina. Ona bola so mnou na plese, to bola tá nevesta v bielých šatách, ale žiadna svadba sa nekonala, svadbu mal niekto iný. Kamil. Svadbu mal Kamil, presne tak, ale musím povedať na Kamila, že mal svadbu a svoju mladuchu, tak sa to povie? Nevestu, mladuchu. Nechal tak, je to špina. Prečo? No však ju nechal tak. Aha, Kamil je špina. No jasné. No, áno, Kamil si špina. Špina, čau. Týmto pozdravujeme všetci Kamila. Čau, Kamil. Veronka, pozdrav Kamila. Veronka, prosím, pozdrav Kamila. Nemám zdvihnutú kameru ukázať ich? Nie. Veronka, čau. Nie, Tina, skús nám povedať niečo o sebe, vážne. Počúvaš veľmi zaujímavú hudbu, každého to zaujíma, lebo takú hudbu počúva vážne málo kto, lebo to je brutál. No, nie, podľa takže mňa to vôbec nie je brutál a takúto hudbu počúva veľa ľudí. No, však skús nám povedať, že čo to je za hudba. Skúsim to skomentovať. Počkaj, nepoužívaj moje slovíčka, keď som opitý ja na 600 promile. Mám zelenú. Dobre pani, prepáčte mi. No, takže moja obľúbená hudba je to Au! Čo vystrájaš? V živote si k tebe už nesadnem do auta. Spokojne. Elektronická hudba, ale ja mám rada veľa hudby. Veľa hudby. Hlavne nech jej je veľa. Čisto akože ona má rada veľa hudby. To znamená, že môžete pustiť 10 pesniček naraz, ona to má vážne veľmi rada. To je veľa hudby. A hlavne Big Dirty Stickin' Bass. No, áno, to spieva vždycky. Chcela som ešte niečo. Daj si kurva pas. A tu sa nenadáva v týchto videách, že tu deti pozerajú. Ja si budem nadávať vo svojom videu, koľko ja si budem chcieť nadávať. Ale viete čo, kto tu pozerá, je to správne, lebo pás je bezpečnosť. Áno, ja mám stále pás, lebo toto nevie šoferovať vôbec. Takže... To ja mám viacej nachodených kilometrov na aute, jak ty si sa vozila. Táto si píše, bo ja všade chodím pešo. Nie, milí diváci, nesmejte sa. No ale však dajke rýchle otázky, ne? Mi dávajú. Rýchle otázky, nie? Ty si vôbec absolútne nepripravený. Nie, vážne, ja nebudem s tebou robiť žiadnu reláciu, keď ty nepripravený. Ale však ty si, teraz som ti išiel dávať otázku. No, nech sa páči. Som ti dával otázku, že či by si na mne zaspievala, ale nie. Viete čo, milí diváci, ja vám urobím prestrih, ako sme raz s Tinou spievali, čiže nám nemusíš teraz spievať. Dobre. A vín, áno, spievali sme veľmi kvalitnú pesničku, ale však to uvidíte. Počkajte, lebo tu mám menšie potíže. Čiže teraz. Klapka. Mesto, nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím veľmi známym gestom. 10 hodín, ja sa dnes iba túlam. Dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. 3, 4. Počkajte, lebo tu zrážam Čo si normálna? Mentálna toto. No. Bol trsovaná bola. Sorry, taxi. No poďme. Tu tiež mentálny atlet to bol. Tina, však nám normálne povedz, ne? Čo? Že kde si bola minulý týždeň, lebo si bola na veľmi zaujímavom mieste. No, takže vo štvrtok som išla do Bratislavy, tam som bola v Zálesi. To najväčšia cestovateľka. A v piatok som cestovala do Jasnej, do Nízkych Tatier, konkrétne v Demenovskej doline. Aj, toto znáš komútor. No fakt, prisahám. No a vlastne ja som nelížař, takže ja som sa nebola lyžovať, ale ja som bola, prosím pekne, na party. V piatok bola warm-up party pre Let It Snow a v sobotu... A ty po slovensky rozprávaš, Tak ja po slovensky rozprávam. Ja ti absolútne nerozumiem. No to si toto, nauč sa po anglicky. No a tak, a vlastne mali sme kadejaké kryptonity, a také veci, no jak Supermani. A bolo fajne. Veľa snehu, ja som sa bála, že... Však to píš taká, tož má také, poznáte to, že
Do hory, do lesa, však vieš. Veľa snehu v meste prajem a podobne, ale rozprávaj ďalej. No a veľa snehu bolo a... Čisto núka, hej? Múka. Núka. No. To je všetko, čo by som k tomuto víkendu chcela povedať, lebo ďalšie informácie sú nepublikovateľné. Chceme sa opýtať na nepublikovateľné informácie. To divákov zaujíma. To nezaujíma mňa, že to divákov zaujíma. Vieš čo, To si veľmi drzá ku mne. Nie, no ak stále. Nie, vážne, ty skús nám povedať, že čo máš na sebe, lebo to sa pýtam každého dievčaťa, čo... Mám na sebe košielku, takú čiernu, mamka mi včera kúpila. Mám na sebe čierne leginy. Ukáž nám. Je troška vidno, super. Sivé čižmy, sivú vetrovku. Si mi skoro natrel sám. Dneska som kučeravať ju. Aj som sa jej pýtal dnes ráno, keď prišla... Ahoj, Veronka. Som sa jej dnes pýtal ráno, keď prišla ona do školy, že koľko strávila času nad prípravou. Že či vážne dala do toho maximum. Som Marina. Stala o 3/4 a... Jasné. Kulma, neviem čo. Jasné, to je mojou zvyklosťou toto robiť. Áno, Tina väčšinou meška do školy a ospravedlnenky má také, že si točila vlasy a podobne. Ale máme spolužiačku, máme aj veľmi dobrú spolužiačku, ktorá v podstate odchádza z hodín, pretože ide do kadržnice. Však Míša. No však aj. Míša z toho prvého videa. Co se toho týče, za pár měsíců mě tady vedeš, to budu stát talentovaný s kytarou, ty vole. Zeše tady objevujú talenty. No lebo Míša išla na Melir, prosím pekne, a jej výhovorka bola však pred tú školou, no však ja musím odísť. No ona má kaderníka vlastne v Sobranciach, alebo kaderničku, alebo... To je jej osobný. Osobný, iba ju češe, za to tak vyzerá. Nič nerobí, len ju češe. Nie, on normálne doma spí celý život, ale jak tam príde hneď, okamžite, teper v momente, ju češe. Mám ti rýchle otázky. Počúvaj, jakú máš farbu gatiek? Čiernu, na mašličky. Na mašličky? Na jaké farbu? Nie, mašličky sa viažu na boku. Počkaj, že to normálne potiahne mašličku a zrazu to nie je, hej? Hej. Ježiš, to teraz neviem dávať rýchle otázky. Páne, ste na vedľajšej ceste! Na vedľajšej ceste ste mi mali dať prednosť, more! Prestaň, však starý detko sám nevie, kde je. Však vidím, takže taký detko už nemá... Na vážne, rýchle otázky. Alkohol alebo káva? Alkohol. Káva! Cigarety LMky alebo Malborky? Malborky. Flavorky alebo lightky? Flavorky. Rýchla otázka. Černoch alebo beloch? Beloch. Chlap alebo žena? Chlap. Poskávala si sa so ženou niekedy? Áno. Máš to rada? Áno. Viac ako s chlapom? Nie. Čo si myslíš o... Alebo počkaj, lebo teraz riešim križovatku. Ja nie som hysterický, pri šoferovaní nekričím. Ja som ináč veľmi kľudnej povahy. Kúpala si sa niekedy na Zemplínskej Širave alebo v nejakej vodnej nádrži úplne holá? Áno. Nehambila si sa? Nie, bola to. Bola si pod vplyvom alkoholu, však sa... Je to tak. Vidíte, milí diváci, čo robí alkohol? Nie, ja by som sa šla kúpať holá aj triezva. Vidíte? Vlastne ja som sa aj kúpala holá aj triezva. Mám tetovanie, ale nebudem... Nie, vážne. Tina má super tetovanie tu na. Počkaj ešte, počkaj! Výborné, Tina tu má tetovanie. Čo tam, Tina, máš napísané? Láv. A to prečo si dala takéto tetovanie? Pretože to značí nekonečnú lásku. To značí, hej. A ja považujem lásku za najviac. Nie, Tina, povedz, aké máš najradšej zviera. Leva. Čo to je blbosť? Čo ty máš najradšej vlaštovky, volá? Vlaštovky, ale zviera, toto je vtáčik. Vlaštovka je vtáčik, zviera je lev. A ako vták nie je zviera, hej? No je, ale to je vtáčik. Ona ináč, ona chodí na seminár z biológie, čiže môžeme vidieť kvalitu semináru z biológie. Než! Ja viem všetko. Ja idem domov. Toto bolo ináč nosné, to nejdeš domov. Čakám ďalšieho zákazníka. Idem sa učiť Filozofiu. Ona chcela povedať filológiu, hej. Nie, filozofiu sa idem učiť. Aj biológiu. A ešte nejakú lógiu. Dobre, sexuológiu. Čiže milí diváci, toto bola Tina.
toto bola Tina, moja spolužiačka Tina. A ja mám nohy 38,5, keby ste mi chceli kúpiť topánky. Ale však si nepovedala, že aké topánky máš rada? Topánky. To je jedno, OK. Čiže toto bola moja spolužiačka Tina. Toto bolo video s Tinou. Nie, chcem vám povedať, že toto video bolo s tou Tinou. No. Čo? A to je Tina a práve vyhadzujem z auta. Majte sa pekne. Čaute.